Luky? Si to ty? No som to ja. A čo ty tu robíš? Si prišla na 30. výročie školy pozrieť? Že váhaš, to si nenechám ujsť. Taká udalosť. Veru, to už není len tak hocičo. 30 rokov, to je smrť. Cuky, a tebe čo sa stalo? Nič. Prečo? Škareda som? Čo som sa zle obliekla? Veď som sa 3 dni chystala na výročie. Pozri, aké mám kruhy pod očami. No, veď vidím, moja. Si to mohla aspoň nejako zakryť. Veď všetci sa chystajú na 30. výročie. Aj na sídlisku ju o tom vedia. No, mohla. A čo sa teraz učíte na matematike? Ale, rovnice. To ti ale záhada. Nerozumiem tomu. No rozprávaj, Luky. To už prečo? No ja stále počítam dobre. A vždy mi to vyjde zle. Nechápem prečo. Asi zlý príklad. To sa ešte naučíš. Neboj, my už sa učíme iné. My už sme starší, vieš? Hej, ale Slovina, slovenčina je smrť. Presne, kto sa má vyznať v tých ťažkých vetách? Minule som skoro odpadla. Vili, vili, vencek, psi, vili na mesiac, to čo má byť toto? A teraz píš a vyber si, aké i. No a minule som na Slovine rozoberala vetu, ale tak, že z nej nič nezostalo. Šokantné. Slovenčina by sa dala zvládnuť, ale tie diktáty, to je smrť. Z literatúry mi to celkom ide. Sice si nepamätám, kto napísal Marínu, ale ten príbeh okolo čistá telenovela. Mala ho rada a nakoniec sa vydala za pernikára. To ti ale škoda, strašné. No, škoda. Ja som zistila, že najťažšie na tom učení je to, že koľko jazykov sa učíš, toľko jazykov ťa skúšajú. Z fyziky som minule hviezdila. Ako to? Mali sme zákon zachovania hmotnosti. Všetko si rozprávam, viem, ne? Veď sa učím. Sama som sa prihlásila. No a mala som dať príklad. Ale veď to je jednoznačné. Ak je niečo ťažké, ľahké, to už nebude, ne? No veď hej. Ale aj sranda je tu. Včera v škole nastala panika. Rozbilo sa nám umývadlo a nemohli sme nájsť školníka. Sranda to bola. Len sa mi z tej vody rozmazala špirála. Špirála? Špirála. No moja, aj školník chodí za školu. No to v Rakúsku by sa také nestalo. Tak to ti garantujem. No, presne. Z chemie sme ti pred týždňom písali písomku. Pozerám na prvú otázku. Napíš chemické značky. Tak som sa ti normálne potešila. Píšem ako drak, 3 riadky som zapísala a keď priniesla písomku, 0 bodov za otázku. A čo si tam napísala? Louis Vuitton, Prada, Coco Chanel, Dior. A Gucci si napísala? Gucci? Gucci. Vidíš, moja, som celkom zabudla. No moja, tak sa nečuduj, že máš 0 bodov. To také diletantstvo sa nemôže tolerovať. No, veru. Ale výtvarnú zbožňujem. Zmaľovať sa viem perfektne. No veď vidím, moja, tak decentne si to nezdala. Ale nekecaj už toľko. Poďme si radšej spraviť selfie. No dobre, moja. No moja, mohla by si niekedy aj upratať v tej kabelke. Nestiam, nemám čas. No. Gucci! Ale poďme už. Nevieš mi to podržať. No neviem, ale poďme už. Aj tak nám tu iba všetci závidia. Čau.